Príjemný dobrý deň. V posledných dňoch Slovenskom lomcovali vášne kvôli pšenici z Ukrajiny, ktorá mala obsahovať pesticídy. Ako však ukázala druhá a tretia vzorka, čo nakoniec oznámil aj minister hospodárstva Samuel Vlčan, tie hodnoty neboli prekročené. Hovoríme o najväčšom slovenskom mlyne. My sa však budeme baviť vlastne hlavne o tom, čo je ten pesticíd, o aký išlo, čo môže alebo nemôže spôsobovať, ako by sa mal používať. Mojím hosťom je dnes profesor Kamil Hudec zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre a sme spolu v kontakte vlastne cez videohovor. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja sa volám Marika Dulajová, som reportérkou televízie JOJ a budem vás týmto rozhovorom vlastne sprevádzať. Ja som si naštudovala tak v rýchlosti, že pesticídy sú chemické látky, ktoré sa v poľnohospodárstve, lesníctve vlastne využívajú proti škodcom, chorobám, pliesňam a podobne. Kam by sme mohli zaradiť, a to prečítam, pretože na mňa to má príliš komplikovaný názov, chloropyrifos, ktorý vlastne, o ktorom sa hovorilo. Tak všeobecne chlorpyrifos patrí medzi pesticídy a čo sa týka jeho cieľovej účinnosti, tak by sme ho zaradili medzi insekticídy, pretože bol špeciálne určený proti cicavým a žravým škodcom na rôznych poľnohospodárskych plodinách. Asi takto v krátkosti by som ho charakterizoval. Áno, ja som si stihla prečítať, že nejde iba o pšenicu, ale napríklad aj repka. Bol povolený, v súčasnosti nie je u nás registrovaný, jeho použitie bolo povolené aj do niektorých ovocných plodín, do niektorých zelenín a do rôznych poľných plodín, vrátane teda pšenice, repky a iných plodín. Áno, ja keď som sa snažila nájsť voľaké informácie o tejto látke, tak som vlastne zistila, že v roku 2020 v Českej republike objavili vlastne tento insekticíd, ako ste mi povedali, aj v jablkách, ale napríklad aj v cereáliách. Čiže je to možné? Dá sa to vlastne aj tam nájsť? Alebo malo by sa to tam nájsť? Keďže bol povolený do týchto plodín, čiže sa legálne používal, tak nejaké tie rezidua samozrejme sa tam mohli vyskytnúť, pretože ono si treba ujasniť jednu vec. Ak sa nejaké reziduum vyskytuje v nejakej komodite, nejakej plodine alebo potravine, automaticky to neznamená, že tá plodina je riziková, pretože závisí, jedom robí dávka a závisí samozrejme v akej koncentrácii, akom obsahu sa tam našiel. Čiže ak tam boli nejaké stopové množstvo alebo povolený limit, tak je to v poriadku, tie potraviny sú považované za bezpečné. Uh-huh. Aké zloženie je vlastne chloropyrifosu a čo obsahuje? Tak neviem, či presne mysleli, lebo sú dve molekuly, je chlorpyrifos a chlorpyrifos metyl, ktorý sa donedávna u nás používal vo viacerých prípravkoch. Aké je ich zloženie chemické? Mám tu pred sebou zložitý vzorec, asi vám ho ani nebudem čítať, ale zo samotného toho triviálneho názvu môžeme vyčítať, že sa jednou zlúčeninou, ktorá obsahuje chlor a ktorá obsahuje fosfor. No, oficiálne je to skupina organofosfátov. Takže asi také zloženie je tejto účinnej látky, pretože vieme, že máme triviálne názvy, máme systematické názvy, takže asi verejnosť by ten systematický názor zložitý asi veľmi, veľmi nezaujímal. Ja som si prečítala, že pani profesorka Hajšlova z Vysokej školy chemicko-technologickej prirovnala vlastne štruktúru tejto látky, o ktorej sa bavíme, k bojovým látkam, ktoré sa používajú alebo používali v Sýrii, s tým dovedkom ale a upozornením, že teda nie sú také nebezpečné ako tie bojové látky. Je to možné? Ako môžeme sa takto o tom rozprávať? Tak niečo na tom môže byť pravdy, pretože pokiaľ si zoberieme celú skupinu organofosfátov a vlastne pesticídov na báze organofosfátov, ktoré sa používali v poľnohospodárstve, tie sú známe, že majú vysokú akutnú toxicitu. Ja som si to tiež pozrel, pretože bežne nepracujeme s bojovými látkami, ale veľmi podobnú štruktúru teda do tejto chemickej skupiny organofosfátov patria aj bojové látky, konkrétne sarín alebo dobre známy novičok. Takže tú spoločnú vlastnosť, tú vysokú akutnú toxicitu, všetky tieto organofosfáty majú spoločnú. Takže áno, aj z tejto skupiny pochádzajú aj bojové látky, ktoré sa v súčasnosti asi všetci vedia, čo je novičok. Áno, v dnešnej dobe veľmi, veľmi často spomínaný. Populár. Áno. Spomínate toxicitu. Vlastne pri tej mojej krátkej, rýchlej štúdii vlastne pesticídov som zistila, že oni sú rozdelené do viacerých skupín, presne podľa vlastne toho, čo obsahujú, alebo aké sú toxické, ak to správne hovorím. Tak samozrejme, tá toxicita, to je široký pojem, ide teda o akutnú toxicitu alebo chronickú toxicitu, potom sú tam rôzne iné ukazovatele
v nebezpečnosti. Čo sa týka vlastne samotnej akutnej toxicity, tak organofosfáty sú známe tým, že majú akutnú toxicitu. Čiže tie účinky pri expozícii toho organizmu, napríklad človeka, sa prejavujú veľmi rýchlo a v krátkej dobe a sú intenzívne. Čiže to nám hovorí o tej akutnej toxicite a všeobecne tie organofosfáty majú vysokú, čiže sú to v tej surovej forme, pretože to, co si musíme ujasniť, že pesticídy, je rozdiel, aké vlastnosti majú pesticídy pri ich použití, čiže pre tú obsluhu, a potom po ich použití, aké reziduá nechávajú v tej rastline. Takže v tom surovom stave, pokiaľ by sme tie pesticídy používali pre tých používateľov, sú nebezpečné, ale vlastne tí profesionálni používateľi sú na to školení, aby sa vedeli chrániť. Takže v tom surovom stave oni majú vysokú toxicitu. Na druhej strane treba povedať, že práve tieto organofosfáty sa pomerne rýchlo rozkladajú. Čiže ako sú veľmi nebezpečné akutne, tak pomerne rýchlo sa rozkladajú. To znamená, že keď ich použijeme, tak sa rýchlo rozložia vlastne pri tom procese, aby som tomu dobre rozumela? V tom prostredí, áno, v tom prostredí nie sú stabilné, pretože to sú najnebezpečnejšie pesticídy, ktoré by mali vysokú akutnú toxicitu, že sú nebezpečné v tom surovom stave. A v takomto stave na tej plodine my nám vydržali, ja neviem koľko, niekoľko mesiacov. Mm-hmm. Takže organofosfáty a všetky pesticídy, oni sa vlastne musia rozkladať, pretože inak by sme ich po hospodárstve nemohli použiť. Práve tá ochranná doba nám o tom hovorí. Čiže v tom surovom stave pre tých používateľov, keby sme si otvorili tú flaštičku, nemôžeme sa s ňou ani nejakým spôsobom zasiahnuť, ani nadýchať, pretože tá akutná toxicita je vysoká. Vysoká. Vy sám hovoríte, ja som si tú vetu prečítala vlastne z jedného vášho rozhovoru, že pesticídy sú dobrý sluha, ale zlý pán. Na druhej strane, pri snahe Európskej komisie vlastne znižovať množstvo pesticídov, poľnohospodári hovoria, že plieť môžeme záhradku doma, ale nie polia. To je fakt, pretože ja by som to prirovnal ako ohňu, tie pesticídy. Je to naozaj dobrý sluha, ale zlý pán. A pokiaľ sa to používa s rozumom, tak samozrejme tie pesticídy majú tu svoje miesto. Pretože spomínali ste, že môžu plieť zahradku a nie polia. To je jednoznačné, pretože ja by som sa veľmi nerozširoval. To používanie pesticídov v súčasnosti jednoducho si to neviem predstaviť, aby sme pesticídy zo dňa na deň prestali používať. Pretože to priamo zasiahne našu životnú úroveň. Pokiaľ chceme, aby potraviny boli v takej kvalite a v takej cene, ako ich máme, tak celoplošne bez pesticídov to jednoducho nepôjde. Takže to nemajme ilúzie. Ja som si našla takú štatistiku, že v roku 2020 bol vlastne tento spomínaný chloropyrifos najpoužívanejším insekticidom v Českej republike. V 2018 sa tam kúpilo 136 000 kg plus mínus, ak si to dobre pamätám. Ako sme na tom my na Slovensku? Je to rovnaké alebo u nás to je inak trochu možno? To mohlo byť dané tým, že už sa blížil zákaz a už boli len dopredaj, bol povolený dopredaj zásob, pretože už v lani už u nás tento pesticíd bol zakázaný. Čo sa týka jeho používania, on bol veľmi obľúbený a našim poľnohospodárom veľmi chýba, pretože nechce zachádzať príliš do detailov, ale tým, že Európska únia teraz okliešťuje a nanovo prehodnocuje tieto látky, takže máme ich stále menej a menej v používaní. A to robí obrovský problém napríklad pri rezistencii, pretože práve tieto organofosfáty a chlorpyrifos bol veľmi výborný prípravok pri prerušovaní rezistencie pri používaní iných prípravkov. A teraz, keď nám vypadol, je to obrovský problém. A paradoxne životné prostredie utrpelo, pretože sa musia niekoľkonásobne používať iné pesticídy, takže namiesto možno 2 litrov na hektár, teraz ide tam niekoľkonásobne, možno 10 litrov na hektár iných pesticídov, musia ich používať častejšie. A tým, že sme zakázali jednu účinnú látku, tak sú nútení používať poľnohospodári mnohokrát viacej iné účinné látky, ktoré nie sú tak účinné a do toho prostredia sa paradoxne nakoniec dostane viacej tých pesticídov ako predtým. Keď hovoríme o pesticídoch, sú dané nejaké termíny, kedy sa napríklad môžu používať, kedy by sa nemali a ja neviem, existuje niečo také, že musia sa použiť viackrát napríklad niektoré? Tu by som chcel upozorniť pestovateľskú verejnosť, že to používanie pesticídov nie je len tak halabala, že hoci kto si teraz kúpi nejaký pesticíd a môže používať ani poľnohospodári bez breho. Jednak nestojí to malé peniaze, pesticídy sú drahé, v tomto roku nám neuveriteľne ich cena stúpla. Ale to má presne svoje pravidlá, pretože každý pesticíd je presne registrovaný, teda, aby som sa presnejšie vyjadril, autorizovaný, je tam presne dané, že v ktorej plodine, v akej dávke, kedy a proti ktorému škodlivému činiteľovi ho môžete použiť. Samozrejme, môžu sa používať aj opakovania, ale tam sú tiež na etikete aj zozname autorizovaných prípravkov uvedené presné limity, koľkokrát za vegetáciu môžete ten pesticíd použiť. A je tam veľmi dôležitá vlastnosť, to je tzv. Ochranná doba. To znamená, že pri poslednom použití tohto pesticídu musia poľnohospodári dodržať tú ochrannú dobu a to je vlastne tá ochrana pre nás aj pre spotrebiteľov, aby tie reziduá, ktoré sú tam, boli čo najmenšom množstve, buď aby tam neboli, alebo aby boli pod limitom
kde nespôsobujú žiadne zdravotné rizika. Takže ono to má presné svoje pravidlá. Presne. Predpokladám, že teda aj sa kontroluje ich dodržiavanie a sú tam aj nejaké normy, ktoré sa nesmú porušiť. Rozhodne. Tam nastupuje potom už tá vlastne námatková kontrola. Jednak štátne veterinárne správy, že priamo odoberajú vzorky a zhodnotia sa tam rezidua. Ale toto kontrolujú samotní pracovníci ÚKSOP, pretože každý poľhospodár musí viesť evidenciu o spotrebe prípravkov a každoročne ju predkladá kontrolnému ústavu, čiže ÚKSOP na kontrolu. Čiže je tam viacstupňová tá kontrola u našich poľnospodárov. Hovorím o našich poľnospodároch. Už ste hovorili, že vlastne v tej surovej forme sú nebezpečné. Ja neviem, nakoľko by sa musela porušiť norma, alebo nakoľko by sa museli porušiť tie pravidlá, aby to malo vplyv vlastne, pokiaľ sa tá potravina, alebo teda tá obilnina, hovorme, dostane na trh, alebo sa spracuje, aby sa prejavila na zdraví človeka, alebo ohrozila zdravie človeka. Ono, pri tom stanovovaní tých noriem sú tam rôzne bezpečnostné faktory, čiže aj pri jednorazovom zvýšení obsahu niektoré látky by nejaké významné zdravotné rizika z toho nemali vyplývať, ale samozrejme to sa bavíme hypoteticky, toto je u nás nepripustné. A ako by k tomu mohlo dojsť? Hlavne, pokiaľ by bol ten prípravok použitý v rozpore s autorizáciou, to znamená s údajmi uvedenými buď na etikete prípravku alebo v zozname autorizovaných prípravkov. Čiže pokiaľ poľnohospodár správne použije ten prípravok a dodrží tú ochrannú dobu, tak by sa nič nemohlo stať. Takže už možno predbieham možno aj vašu ďalšiu otázku, ako k tomu mohlo dôjsť. No jednoducho ten prípravok bol použitý buď nesprávnym spôsobom, alebo nebola dodržaná ochranná doba. A takým spôsobom mohol byť v tej vzorke v nadlimitnej koncentrácii. To je jedine logické vysvetlenie. Áno, rozprávali sme sa o Slovensku, o Česku, o Európskej únii. Predpokladám, že sú rozdiely vlastne v tom, kde je povolený, kde je zakázaný, alebo sú rozdiely aj pokiaľ ide o normu, koľko sa toho môže použiť, alebo je to dané tak, že je to prípravok, ktorý má presne dané a vlastne je jedno, či ho používam na Slovensku, na Ukrajine, vo Francúzsku, v Amerike. Je to dané a takto a nesmie sa to prekročiť. Čo sa týka v rámci Európskej únie, sú to aj nejaké národné legislatívy, ktoré majú určitú kompetenciu, ale pokiaľ ten prípravok je zakázaný v celej Európskej únii, tak samozrejme to v jednotlivých štátoch nemôžeme používať. Čiže u nás donedávna ten prípravok, myslím, že do roku 2018, ale nepamätám si presne, bol legálne použiteľný, poľnohospodári ho bežne používali, došlo k prehodnoteniu a medzi inými účinnými látkami vypadol. Čiže Európskej únii sa používať nemôže. To samozrejme neplatí za hranicami, pretože keď hovoríme o Ukrajine alebo iných nečlenských štátoch, tam platia iné pravidlá, ja ich presne nepoznám, ale rozhodne nie sú viazaní rozhodnutiami Európskej komisie. Čiže a to je vlastne aj ten paradox, že u nás tie prípravky nemôžeme používať a zahraničí ich používajú. A potom naši poľnohospodári sú v nevýhode, pretože naši majú prísne pravidlá. A ako som spomínal, napríklad tento prípravok nám chýba pri prerušovaní rezistencie, kde sa zahraničia môžu používať a to nám predražuje potom tú produkciu a potom to deformuje ten trh. No a nehovoriac o rozvojových krajinách, takže tam je pole neorané. Nepoznám tú legislatívu, ale určite sa nevstihujú také prísne kritéria ako Európskej únie a niektoré prípravky, ktoré u nás sú už desiatky rokov zakázané, tak tam sa bežne používajú. To samozrejme musia vstúpiť potom vstupujú do úvahy hlavne kontrolné mechanizmy, aby sme vlastne nedovážali z tých rozvojových krajín rezidua v tom tropickom ovoci, ktoré u nás nechceme. Takže je to rôznorodé po svete. Nie je to jednotné tieto predpisy. Predpisy. Počas tých udalostí, vlastne, kedy sa hovorilo, že máme pozitívne testovanú pšenicu na Slovensku, prišla rovnaká správa z Poľska, z Maďarska a v tom sa ozvali vlastne aj Česko. Myslím, že to je bývalý minister zdravotníctva, pán Pribula, ktorý hovoril, že je veľmi zaujímavé, že Česi napriek tomu, teda, že nakupovali taktiež pšenicu z Ukrajiny, nemali pozitívne vzorky. Otázka je, teda testovali podľa toho, čo vlastne zverejnili a aké informácie podali. Môže sa stať, že z Ukrajiny prídu rôzne vzorky? Je to tým, že vlastne v rôznych častiach Ukrajine sa to môže, nemusí používať? Dá sa to takto vysvetliť? To sa dá samozrejme vysvetliť rôznorodosťou vzorkovania, pretože, viete, už len z jedného skladu. Predstavte si, dokonca tento prípravok bol v jednom, teda táto účinná látka, chlorpyrifos, bol v jednom pesticíde, ktorý sa používa aj na ošetrenie skladových zásob, čiže uskladnené obilie, ale tam je ochranná doba 90 dní. Tak si predstavte, že v jednom sklade ho aplikovali, v druhom ho neaplikovali, mohlo sa stať, že nedodržali ochrannú dobu a tá jedna vzorka išla trebárs na Slovensko, z iného skladu išla do inej destinácie. Takže to je úplne prirodzené, že nemôžete čakať homogénny obsah nejakých cudzorodných látok
v rôznych vzorkách. Dokonca aj z tej istej vzorky je to veľmi variabilné, preto aj pri tom vzorkovaní platia určité normy, že keď chcete nejakú šaržu ozorkovať, tak sa odoberá z viacerých miest, potom sa urobí nejaká zmesná vzorka, priemerne sa to zomelie, aby to bolo čo najobjektívnejšie. Takže tie rozdielne obsahy napríklad toho chlorpyrifosu mohli byť aj v jednotlivých kamiónoch, pretože ide o to, že z ktoré časti je zobrali. Takže je to úplne normálne, na tom nevidím nič neobvyklé. Vy ste mi teraz nahrali ale ešte na jednu otázku. Vlastne aj u nás na Slovensku sa stalo, že zobrali vzorku, našli, potom sa brala, teda viem, že vzorky sa brali naraz podľa tej informácie, ktorá bola zverejnená, ale vlastne tá druhá, tretia vzorka už nevykazovali to, čo bolo vlastne oznámené po odobratí a vyhodnotení tej prvej vzorky. Každý, kto robí pokusy alebo vzorkovanie, vie, že tam je veľká variabilita medzi tými vzorkami. Ako spomínam, teda logický príklad mohol byť aj taký, že ak náhodou v tom sklade to obilie bolo tým chlorpyrifosom ošetrené a jedna vzorka zobrala viacej z tej jednej dodávky a druhá treba z tej strednej časti toho uskladneného obilia, takže to sa kľudne mohlo stať. Pretože takú homogenitu, aby to na miligramy sedelo, to asi ťažko by sme mohli čakovať. Tam ide ozaj skutočne potom o to, aby to vzorkovanie bolo také priemerné, aby sa odobralo z viacerých miest. A nepoznám, akým spôsobom odoberali vzorky, ale to, že jednotlivé vzorky vykazujú rozdielne hladiny, to je úplne prirodzené. Vy sa venujete pesticídom vlastne dlhodobo počas vašej práce. Ochrane rastlín. A ochrane rastlín, áno. Áno. A vlastne už sme spomínali, že u nás je to zakázané. Vlastne viaceré pesticídy boli znížené v tej prvej várke do roku 2018. Do roku 2030 Európska komisia by chcela ešte viac, vlastne, aby sa znížilo používanie pesticídov. Máte vy informácie nakoľko? A teda tá moja otázka na vás ako odborníka. Napriek tomu, že hovoríme o zdravom živote, zdravom štýla, tak ďalej. Vy spomínate, že na druhej strane, ale ak zakážeme jeden, možno budeme používať ďalšie tri. Je to dobrá cesta alebo správna cesta? Tak všeobecne, pozrite sa, ja síce sa venujem pesticídom, takže by ste si mohli myslieť, že môj život sú pesticídy, ale nie je to pravda. Ideálne by bolo, keby sme si mohli dovoliť bez tých pesticídov úplne vyrábať tie plodiny, ale bohužiaľ nie je to reálne bez tých pesticídov, pretože pokiaľ ich chceme aj nahradiť, Európska únia tlačí teraz na znižovanie pesticídov pôvodný plán bol na 50%, ak sa nemýlim, kde si sa dohodli teraz na 30%. Čiže pre Slovensko, pretože nie všetky štáty používajú rovnaké množstvo pesticídov, to by bolo veľmi nespravodlivé. Môžem ubezpečiť verejnosť, že slovenskí poľnohospodári používajú ďaleko menej pesticídov ako v západnej Európe. A pokiaľ by sme my o polovicu znížili, tak by to malo dramatický pokles. Už aj o tretinu to bude veľký problém, pretože ako som spomínal, zakážeme jeden pesticíd, musíme používať ďalšie, aby sme sa dorovnali do tej úrody, aby sme ochránili proti škodcom. Teraz hlavne hovorím o repke napríklad. Takže tá redukcia o 30% aj to bude citeľné. A samozrejme musí to byť postupné a hlavne musia byť nejaké správne kompenzačné mechanizmy, aby sme poľnohospodárom nahradili tie výpadky. Pretože už pri 30% znížení používania pesticídov dojde určite k zníženiu úrod. Ale skôr by som povedal, že nám hrozia výkyvy v úrodách, pretože viete, aj tie choroby škodcovia sa nevyskytujú rovnako v jednotlivom roku. Čiže ak bude rok bez výskytu choroba škodcov, tak tie pesticídy tam nemusím v takej miere použiť a v tom roku budú úrody dobré. Ale v ďalšom roku, keď napríklad príde nejaký kalamitný výskyt nejakého škodcu a nebude mať to čím ochraniť, tak ten výkyv, ten pokles úrody bude väčší. Takže to zníženie používania pesticídov skôr vidím hlavne v tých výkyvoch, pretože oni sú taký stabilizačný a intenzifikačný faktor vlastne tej rastnej výroby. Čo sa týka ich nahradenia, ono by bolo ideálne, keby sme mali dostatok biologických prípravkov alebo nechemických alebo iných spôsobov ochrany, ktorými by sme mohli nahradiť používanie pesticídov. Ale všeobecne môžem povedať, že nie je ich dostatok. Nie je ich dostatok, nie všetky. Jednoducho neexistuje alternatíva, že vyradíme nejaký pesticíd a máme namiesto toho nejaký bioprípravok. To ešte nie sme v tom štádiu, preto je to dlhá cesta. Zo dňa na deň to nevieme nahradiť a navyše tie náhrady nemajú takú účinnosť a sú drahšie. Čiže použijem náhradu, znížim si úrodu a ešte vyššie náklady. Takže všetko stojí peniaze, takže aj ten zdravší životný štýl, aj to zníženie tých pesticídov bude chcieť veľmi veľa opatrení a postupne to zavádzať. Sú metódy, nechcem teraz ísť do detailu, áno, ale ešte ich nemáme toľko, aby sme to si mohli dovoliť zo dňa na deň znížiť a určite tú úrodu asi ťažko zachováme. Bude tam určitý pokles úrody. Ale ako cesta nahradiť pesticídy, určite keby sme mohli, tak každý by to chcel, okrem chemických firiem, ktoré z toho žijú, áno. Keby sme si to mohli dovoliť, určite by to bolo dobre. Ale
zasiahne nás to určite na životnej úrovni. Asi preto je aj toľko debat okolo toho a aj kriku, lebo vlastne aj Česko, aj Slovensko, a najmä Česko teda, ja som zaregistrovala, že tam boli veľmi vášnivé diskusie o tom, že nič nám nezostane na poliach, alebo zostanú nám dve plodiny zo všetkých, ktoré momentálne pestujeme, ak to teda pôjde týmto tempom, pokiaľ ide o ochranu. Tak viete, naši poľnohospodári sú okresávaní v rámci pravidel Európskej únie stále viac a viac a vidíme v okolitých krajinách nečlenských Európskej únie. Nemajú také prísne pravidlá, oni tam potom dovezú lacnejšiu produkciu a to ničí našich poľnohospodárov. Niečudo, že sa bránia, pretože sú okrešťovaní neustále viac a viac, takže je to určite problém. Ja som si nechala nakoniec otázku, vlastne, ktorá mi vŕtala v hlave celú dobu, a to je, že hovoríme o ukrajinskej pšenici, ktorá sa sem nedováža prvý rok, teda dováža sa stále, alebo teda do niektorej krajiny viac, do niektorej menej. Ako sa vy pozeráte na celú túto kauzu? Ako nikdy v minulosti sa nestalo, že by sa našlo v nejakej, nemusí to byť ukrajinská pšenica, mohlo to byť ovocie z niektorej inej krajiny, niečo pozitívne, ak nebudeme hovoriť o konkrétnom tomto pesticíde, ale odrazuje okolo toho toľko kriku. Tu musím byť, nie, to síce nie naše slovo, ale tu musím byť patriot, alebo poľnohospodársky patriot, pretože každý si myslí, a ja neviem, prečo to máme u nás tak zakorenené, že to, čo je zo západu, je vždycky lepšie. Nie je to celkom tak, pretože aj naša taká laická verejnosť má v podvedomí, ako keby na západe alebo v západných krajinách sa vyrábali lepšie potraviny alebo s menším použitím pesticídov. Opak je pravdou. Napríklad mnohí tu poukazujú na to, že susedné Rakúsko, aké je ekologické, aké sú tam pekné polička. Ja som nedávno videl graf, kde je priemerná spotreba pesticídov na hektár na celú krajinu a Rakúsko má niekoľko násobne vyššie, neviem, či to nebolo až 100%, nepamätám si presne, jednoducho podstatne vyššie používajú väčšie množstvo pesticídov ako u nás. Takže buďme hrdí na našich poľnohospodárov. Neznie to síce veľmi lákavo, ale nemajú na to, aby používali toľko prípravkov, pretože u nás je to taký komplexný problém. Problém by som povedal, verme tým našim potravinám, pretože naši poľnohospodári, aj keby chceli, tak si to nemôžu dovoliť. Ako príklad uvediem jablka. To je taká intenzívne ošetrovaná plodina. Naši poľnohospodári sa zmestia počas vegetácie možno do 10 ošetrení, ale sú krajiny, kde ich majú 20-30 násobok, teda 20 až 30 krát za vegetáciu. Potom je veľmi smutné, že práve z takých krajín, kde majú väčšie použitie tých pesticídov, ich oni nejakým spôsobom vydotujú a dokážu ich k nám priviesť lacnejšie a naše kvalitné jablka, áno, potom vyjdú na vnívoč a my dovážame. Pretože ono problém je asi tam, že spotrebiteľ chce všetko krásne, bezchybné, a aby to dlho vydržalo. Čiže poľnohospodári sú nútení používať pesticídy, pretože bez toho to nie je možné, aby sme mali v supermarketoch také pekné produkty. Ale samozrejme, na druhej strane verejnosť chce, aby tí poľnohospodári nepoužívali pesticídy. Ale to si protirečí, áno, pretože bez nich sa to nedá dopracovať. A najhoršie potom je, že v iných krajinách, kde tých pesticídov používajú viacej, potom to vezú lacnejšie. No, čo sa týka vlastne obsahu tých cudzorodných látok, na toto existuje veľa štúdií, aj štátna veterinárna správa robí veľa kontrol, už sme o tom mali veľa debát. Skoro vždy, aj keby ste sa s profesorom Mírešom to rozprávali, skoro vždy tie zahraničné produkty z toho vyšli horšie. Takže ja by som naozaj chcel vyzvať tú spotrebiteľskú verejnosť. Pomôžme našim poľnohospodárom a bude to aj pre nás aj zdravšie, keď budeme uprednostňovať domáce potraviny. Nehovorím, že aj doma sa nestali nejaké problémy, ale my u nás na Slovensku máme o moc prísnejšie kontroly, aspoň sa to tak zdá, ako v zahraničí, pretože to je jediné logické vysvetlenie, prečo ten obsah, a dokonca až nadlimitný, je v tých potravinách, ktoré sa k nám dovážajú. Samozrejme, nemôžem to paušalizovať na všetky potraviny, ale pokiaľ to zoberieme štatisticky, tak v tých našich potravinách, tie naše potraviny vždy celkovo z toho vyšli podstatne lepšie ako zahraničné. Takže naozaj, keď budeme veriť našim poľnohospodárom, budeme mať lepšie produkty, ešte si podporíme vlastnú ekonomiku. Len sa vrátim ešte k tej pôvodnej otázke, lebo vlastne mi dávate za pravdu, že bolo to a je to tak, predsa len, ale nikdy sa nerobil taký krik, ako v prípade tejto ukrajinskej pšenice. Ani sa tomu nečudujem, pretože to likviduje našich poľnohospodárov, oni potom už volali dávno a verím tomu, že obrovskú časť poľnohospodárskej verejnosti tých prvovýrobcov potešilo to, že sa v tej ukrajinskej pšenici niečo našlo, aby teda aspoň takto nahlas mohli zakričať, že prečo teda nekupujete, prečo nepoužívate našu, ale siahli ste po zisku, po
po chamtivosti a radšej kúpite to zahraničné a naše tu stojí, keď to naše je teda väčšinou aj kvalitnejšie. Takže ani sa nečudujem, to určite poľnohospodárov toto potešilo, aby sa aj tá verejnosť, vezmite si, teraz sa nikto nezaujímal, že odkiaľ tá múka pochádza. Teraz si už možno pozrú, z ktorého je to mlynu, z ktorej pšenice, ak je to tam uvedené, už sa začne zaujímať. Ale bohužiaľ som skeptický len do času, áno, potom to každá takáto kauza časom utichne. Takže pamätajme si na to, určite tá naša produkcia štatisticky určite zdravšie ako zo zahraničia. Nemusí to byť vždy pravidlo, ale máme väčšiu istotu, máme tu lepšie, poctivejšiu kontrolu. Ďakujem veľmi pekne. Hovorili sme s profesorom Kamilom Hudecom zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Veľmi pekne ďakujem za vysvetlenie aj za slova povzbudenia. Budem myslieť na teóriu pekných jablok a budem radšej myslieť na teóriu slovenských jablok. Ak to bude tak, teším sa, malo to zmysel. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia, do počutia a my sa stretneme opäť niekedy v podcaste. Dovidenia. Dovidenia.